Milovaná duša, vítam ťa v tomto posvetnom priestore. Som Mariana Tera a dnes ti prinášam svetelné posolstvo k splnu mesiaca, ktorý nastane 9. augusta do poludnia v siderickom znamení Kozorožca a v duchovnej konštelácii Šravana. Tá v preklade znamená tá, ktorá počuje. Nie nadarmo je konštelácia Šravana vo Védach vyobrazovaná ako kozmické ucho. Doslovne znamená ucho Brahmana, ucho zdroja. Spoločne sa ponoríme do astrologického výkladu, spojíme sa s archetypom kňažky ticha a múdrosti a v závere ťa pozývam do hlbokej vedenej meditácie, ktorá ti pomôže uvoľniť staré emócie a spojiť sa so svojím vnútorným hlasom. Tento spln nastáva v konštelácii Šravana, ktorú poznáme ako tá, ktorá počuje. Je to ženská, jemná, intuitívna energia, ktorá prebúdza vnútorný sluch, spomienky duše a schopnosť vnímať múdrosť za slovami. Mesiac v Šravane stojí oproti Slnku a retrográdnemu Merkúru v konštelácii Asleša. V preklade hadie závity. Táto opozícia vytvára bránu medzi súcitom a kontrolou, medzi tichom a jedom mysle, medzi vnútorným načúvaním a ilúziami. V tejto bráne si pozývaná očistiť svoje vnútro, prepustiť staré príbehy, energetické putá, emócie, ktoré už nepotrebuješ. Venuša sa nachádza v Levovi, v konštelácii Magha, v kráľovskom zastúpení z hviezd. A tá ti pomáha a pripomína, že ty si dcérou svojho rodu. Nejedná sa však len o rod pozemský a o rodinu, do ktorej si sa narodila. Pomáha ti rozpomenúť sa na svoju rodinu, na hviezdnú rodinu a tvoje hviezdne DNA. Saturn ťa volá k uzdraveniu v samote. A spln v Šravane ti hovorí: počúvaj, pretože v tichu sa ukrýva tvoja pravda. Táto nádherná energia tohoto splnu je ženská. A táto ženská energia je súčasťou každého jedného z nás. Netýka sa preto len žien, pretože vnútornú ženu má aj muž. Táto nádherná ženská energia ťa pozýva k starostlivosti. Jemne, avšak rázne. Uvoľni to, čo ti už neslúži. Uvoľni všetky emócie, ktoré si doteraz držala. Oni chcú von a chcú byť prepustené. Je to energia, ktorá je ako kameň. Sťahuje, zaťažuje a ty sa cítiš neslobodná. Uvoľni emócie vďaka tejto krásnej energii. Načúvaj svojmu vnútornému hlasu. Hlasu, ktorý v sebe máš, len si možno zabudla. Preto rozpomeň sa. Rozpomeň sa na svoju esenciu. Rozpomeň sa na jedinečnosť, ktorú nosíš. Rozpomeň sa na silu, ktorou dokážeš transformovať, vyčistiť a prepustiť všetko, čo ti už neslúži. Daj na povrch všetky emócie, ktoré si zadržiavala.
Máš podporu samotných nebies. Teraz sa spoločne pustíme do vedenej meditácie. Hlasu ticha. Zavri si oči, pohodlne sa usaď a zhlboka sa nadýchni nosom a vydýchni nosom. Ruky si polož na stehná, dlaniami k nebesiam. Pohodlne sa usaď alebo si ľahni. Dýchaj pomaly a vnímaj. Môžeš si ruky nechať voľne uložené na stehnách alebo si polož jednu dlaň na svoje lono a druhú na svoje srdce. Vnímaj svoj dých ako vlnu medzi srdcom a podbruškom. Tvoje telo sa uvoľňuje s každým výdychom. A ty a priestor okolo teba sa stáva tvojim chrámom. Pretože ty si chrám. Teraz si predstav, že vstupuješ do chrámu. V jeho samotnom strede sedí kňažka ticha. Je to archetyp tejto krásnej lunárnej energie. Archetyp, ktorým si aj ty sama. Preto posaď sa pred ňu, pred túto kňažku. Posaď sa sama pred seba. Tejto nádhernej kňažke vlož do lona všetko, čo ťa ťaží. Starý smútok, hnev, slová, ktoré ťa zranili. Lono tejto kňažky v spojení so srdcom dokáže transformovať, liečiť, uvoľniť všetko, čo ťa ťaží, harmonizovať. A ty vnímaš, ako z jej dlaní vyžaruje svetlo, ktoré premieňa veškerú tvoju bolesť na perly. Tieto perly padajú do misí s vodou. A táto voda je slaná, ako sú tvoje slzy. Táto voda je liečivá. Kňažka sa dotýka tvojho hrdla a šepká. Tvoje ticho je posvetné. Tvoj hlas je pravdivý. Dôveruj si a rozpomeň sa. Rozpomeň sa. Z tvojho srdca do lona a z tvojho lona cez srdce až do hrdla prúdi nový tón. Jemný, pevný, večný, tvoj. Vnímaj svoje telo, vnímaj svoj dých a povedz si: som nositeľkou vnútorného hlasu. Načúvam. Môj hlas a moje ticho sú posvetné. Som žena, ktorá počuje. Nech svetlo tohto splnu osvietí a osvetlí tvoju vnútornú múdrosť.
Ďakujem ti, milovaná duša, že si dnes vstúpila do tohto posvetného priestoru spolu so mnou. Nezabudni, tvoja ženská energia je dar. Tvoje načúvanie je silou. Som Mária Netera, holistická sprievodkyňa na ceste k vedomému životu, seba poznaniu a uzdraveniu duše. Ak s tebou toto rezonuje, ulož si to, pretože táto energia je kvantová a funguje vždy, keď si pripravená. Nech sa naša múdrosť šíri ako svetlo v tichu. Namasté.